Teraz pôjdeme s tým Lacivom Mixom, hej? Áno. Takže dám tam DJ set jingle. Yes. Vyrom jingle. No ale potom, ako nám doznel 8, privítame tu u nás v štúdiu Rádia FM môjho kámoša Laci Strike, vitaj. Ahojte. Čau, ja som... 5, 6, 7, 8. Tak toto odštartujeme. Takto tanečne sme to odpalili. Je to veľmi dobre, si to nakopol hneď takto z hurta. Laci, ja nebudem chodiť okolo horúcej kašičky, ale ideme rovno na vec. Ty oslavuješ 30 rokov v tanci. Je to Jesus. Pravda? To... Počúvaj, to je o 2 roky menej, ako ja žijem. To je sila. To je sila, vieš čo? Ja keď som si to zrátal hlavne, tak ma to celkom prekvapilo a povedal som si, že to je už je dosť. To je vlastne tento rok, hej, je toto jubileum. Tento rok je to, ja som tancoval trošku už aj predtým, ale v tomto roku, teda 30 rokov dozadu, nejak ak sa tá revolúcia udiela a tieto veci, tak vtedy prišiel ten hlavný kanál informačný a vtedy som sa tomu začal, že ozaj venovať. Som to tak precítil, že na konci roku 89 som tak akože ozaj začal fíčať. Takže odtedy si to takto datuješ, že tam to niekde začalo. No a ty si už prešiel teda dlhú cestu, ale čo bol úplne ten prvý impuls, ktorý ťa schmatol do toho hiphopového sveta? Ako sa hovorí, že na začiatku bola platňa, ale tak to bolo v Amerike a u nás nebolo veľa tých možností, ale jedna z tých možností, som si tak pospomínal a teraz som to hovoril aj v tanečnej, že bolo to, že som videl také ešte za socíku klipy v Triangli a tam bol taký jeden klip aj, že Lucie Bíla, ona tam mala nejakých breakerov. Normálne Lucka Bíla to takto? Tomu ver. A Jiří Korn, takisto. Jirka Korn. Neohrdol týmto žánrom a prizýval si takýchto mládencov na také tancovačky do programu, ktorý vtedy bol veľmi populárny v telke býval, tak tam som občas tiež niečo videl, ale netušil som, že čo to je, že či to je šport, alebo tanec, alebo niečo, ale páčilo sa mi to veľmi. To bol taký prvý kontakt, potom si pamätám, ešte úplne, keď som bol decko, tak v jednom pionierskom tábore boli Rusi s nami, taká družba. A bol tam jeden taký Rus, taký starší odo mňa a ten akože robil nejaké také breaky, že nejaké také vlnky na zem. To bol nejaký také... kazačok? Ale... Ja ti neviem, že hlavne mi to bolo, keď som si to uvedomil, akože tak retrospektívne dodať, že čo toto bola za situácia, že keď Rus v tábore breakoval, že ako on sa k tomu dostal. Vieš? Tak toto je zvláštne, doteraz nechápem, ale stalo sa to. No a to sú tie prvé akože také pointy a je pravda, že v tej dobe neboli ani džíny poriadne, ani tenisky poriadne a v podstate bolo to také skromnejšie. No ale udialo sa to, že keď sa to zmenilo, tak zrazu začal napríklad v Handlovej bežať taký satelitný program a to bolo, že MCM a to bola francúzska televízia hudobná. A tam samozrejme, že sa hralo veľmi veľa francúzskeho rapu, to znamená, že tie úplne prvé bomby my sme akože v tej kotline chytali, že francúzske. Mm-hmm. A potom prišlo MTV a tam sa to spustilo už tak na bomby. Dobre, na a ktoré z toho bol ten moment, že kedy si išiel prvýkrát trénovať tanec, to si pamätáš, že... Po čom to bolo, ako keby, čo bolo predtým, ako si prvýkrát išiel trénovať? Prvýkrát to boli klasicky, že Jacksonovky, lebo sa ku mne dostala taká vec, jak robí on také tie moonwalky do kruhu v Smooth Criminal a tieto mm-hmm. veci, to sa mi veľmi páčilo, tak to som sa chcel naučiť. A teda gliding, alebo ak sa to volá. A to bol prvý taký kontakt s tancom, ale s takým akože funky žánrom. S hip-hopom ako takým to samozrejme prišlo až vtedy, keď sa tam dostalo to MCM a tam bežili, takže MC Solar a takýto všelijaký, akože úplne, že oldschoolový francúzsky MCs v podstate. Mm-hmm. No a keby si mal ty vymenovať nejaké konkrétne mená, že ktoré teba nejakým spôsobom ovplyvnili počas tejto tvojej 30-ročnej kariéry, mm-hmm. vedel by si nejaké konkrétne, v akomkoľvek zmysle, ale skúsiť podať konkrétne mená, ktoré nejakým spôsobom zohrali nejakú úlohu? Hudobne. Všeobecne môže byť, aj tanečne, hudobne, hociako. Okay. Výrazne Black Sunday Cypress Hill album, výrazne Redman, Muddy Waters, výrazne Prodigy, Music for the Gilded Generation album, alebo aj predtým, čo mali Prodigy Experience, tak tam oni mali nejaký tiež taký akože tanec v tých klipoch, ale na takú elektronickú hudbu, tak aj to nás celkom inšpirovalo. No a tanečne veľmi B-Boy Remind,
a potom neskôr samozrejme Wiggles, Poppin' Pit, Popmaster Fable. Bolo to strašne veľa, možno že eventy tie svetové, Battle of Deer, B-Boy Session a tak, keď sa robili, tak toto bola úplne voda na mlyn, ako sa hovorí. Dobre, no a ako tie roky plynuli, tak ty si vlastne bol aj súčasťou takej legendárnej crew, Quasit Crew alebo Quasit X-Boys. A ty si to ešte stále, teda som si všimol, že si to aj píše, že Quasit Crew ako taký titul. A povedz prosím ťa ešte niečo o tejto crew, lebo ja viem, že teda to bola jedna z najúspešnejších breakových crew na Slovensku, alebo možno aj teda v tejto, ja neviem, Vyšegrádskej štvorke, alebo kde. Vieš čo, bolo to také, taká, najprv to bola taká znúdzecnosť, lebo my vlastne, to bol taký pozostatok starších tanečníkov z rôznych skupín, ktoré tie skupiny ako keby postupne odpadávali tam členovia a už nemali kompletné zostavy. A my sme strašne chceli stále ešte tancovať a boli sme celkom vytancovaní, tak sme sa dali dohromady chlapci z Mijavy, z Rúového, z Handlovej a to bol ten úplne základný impuls. A vycestovali sme vlastne do tej Barcelony, čo už možno, že ľudia aj poznajú tú storku, jak sme na ulici tancovali do klobúka a postupne sa pretancovali do nejakých klubov, kde nás videli ľudia z agentúra. Na konci toho príbehu barcelonského už sme točili reklamy a filmy v podstate a takéto veci. Takže to bolo veľmi silné. A to crew bolo zaujímavé v tom, že my sme spolu žili na jednom byte v Barcelone. Mali sme úplne prenajatý veľký byt v centre Barcelony, čo je úplná halus. A tam sme v podstate fungovali, trénovali sme v obývačke, chodili sme pravidelne tancovať na ulicu, chodili sme tancovať k fontánam, kde sme teda ozbíjali turistov o nejaké drobáky a do klubov takisto. No a pretože sme spolu trénovali, tak sme sa vytancovali a začali sme chodiť na akcie, na také, že najprv európske a tam sa nám ku podivu celkom darilo. No a postupne to začalo byť také, že sme začali chodiť na také, že až svetové akcie a jedna z takých, asi náš taký najväčší úspech bol možno, že veľa chalanov hovorí, že Battle of the Eastern, Europa, Battle of the Deer, ale ja si veľmi dobre pamätám jednu akciu v Paríži, ktorá bola v hale Zenit. Cap du Monde sa to volalo, myslím, alebo nejak tak. A tam boli aj kompletné zostave Electric Boogaloo a Style Elements a čo ja viem, kto ešte. No bolo to veľmi zaujímavé a tam to bolo také, že tam skončili na 5. mieste. Neviem, z koľkých tímov. Bolo to akože veľmi také haluzové v podstate, lebo my sme kvázi začínali ako keby dosť dýchať na krk akože tej líge svetovej. A to bolo úplne super. Ale bohužiaľ sa stalo to, že v tej dobe bola ešte povinná základná vojenská služba, tak chlapci zo skupiny museli narukovať, ja už som mal po vojne a tak oni išli akože do munduru a ja som si spakoval saky paky a ťahal som dovol na Slovensko, lebo sám som nechcel pôsobiť tej Barcelone proste. Mm, to znelo inak trošku ako taký scénar z nejakého filmu, celá tá cesta. A len taká zákulisná infoška, že koľko peniažkov sa dá vytancovať v Barcelone na ulici za deň? V tej dobe, akože teraz neviem. Teraz viem, že to je naprísno, že musia mať tí pouliční umelci nejaké povolenia a takéto veci. My sme ešte toto neriešili. Mali sme šťastie, vychytali sme si dobre ako keby také, že spoty, kde sme pôsobili a nás to veľmi prekvapilo, lebo v podstate sme zistili, že vytancujeme tam pomerne slušné peniaze, že je to viac, jak sme dostávali na Slovensku honorár za výstupka. A teraz, keď si zoberieš, že výstupko na Slovensku si mal, dajme tomu, že len v sobotu a tam, keď sme boli a teraz ideš tancovať každý deň a tancuješ každý deň, potom sa premiesneš na iný spot, kde zase večer je kopec turistov, tak tam si zarobíš ako keby za druhé výstupku a zrazu si zistil, že za ten týždeň zarobíš možno, že nejak za jedno výstupko na Slovensku, ale ak za 10, tak to je zaujímavé. Nepamätám si presne tie čísla, aké boli, pamätám si, že honoráre za reklamu v tej dobe boli, že fakt, že slušné, že akože na tú dobu to bolo možno, že aj viac, ak je teraz na Slovensku. A oni to, neviem, v tom Španielsku majú tak inak nastavené možno. Neviem ako teraz, ale vtedy to bolo také. No dobré, však dôkazom toho, že sa tam dobre zarábalo je aj to, že ste mali veľký byt v centre Barcelony. Áno, aj, ale v zimných mesiacoch sa krkalo, lebo turistov nebolo toľko, ale prežili sme. No super. A poďme teraz trošku do prítomnosti. Nebolia ťa klby? Bolia.
Hej. Vieš čo, ale poviem to tak, že treba sa s tým naučiť robiť ako tanečník. Ja som mal teraz, ako, už je to chvála Bohu, akože za mnou to vyzerá tak, ale mal som posledný rok také, že stále som mal bolesti pravého kolena, nevedel som čo s tým, tak som hľadal rehabilitácie rôzne a tak ďalej a cvičenia a neviem čo a dosť na tým zaoberal a teraz v posledných dvoch mesiacoch sa to dalo dokopy, tak vyzerá, že ešte potiahnem proste. Máš nejaké taktiky, že ako sa udržiavať fit? Yoga je super, ale ako keby netreba to všetko preháňať a treba to robiť s takou mierou, lebo každé to cvičenie pre tanečníka nejakým spôsobom ho nejak ovplyvňuje. To znamená, že keď zacvičí silové veci, môžu byť dobré ako keby na dynamiku, ale tie svaly ako keby trošku sú potom pevnejšie a nie, ten pohyb nedokáže byť úplne vláčny a taký precítený. Takže treba si to normálne vedieť nastaviť a treba s tým ako keby pracovať a zaoberať sa tým trošku a človek musí pochopiť sám seba hlavne. Tak, dobre hovoríš. No, prečo sa na to pýtam, lebo ty si mal prednedávnom takú kauzičku, že sa chystáš do dôchodku. A mňa len teda zaujíma, nechcem hovoriť o tej kauzičke, ale ma zaujíma, že či naozaj niekedy ako keby rozmýšľaš nad tým, že či skončí tvoja tanečná kariéra, alebo že či to plánuješ, alebo či to nechávaš na osud. Vieš čo, k tej kauzičke, že jasné, že sa nechystám do dôchodku tanečného, lebo nemyslím si, že to máme ako baleťaci, že musím pôsobiť na tom pódiu v Národnom divadle, kde potrebujem dávať stále výkony. Pôsobím na iných pódiach, kde musím podávať výkony a viem ich podať a viem si to načasovať tak, ako mi to vyhovuje. No a je to o tom, že nechávam to na pocit, lebo ten tanec, to je môj život proste a uvidíme, ako to pôjde ďalej, ako to celé bude. No veľkou oporou mi je Street Dance Academy, tanečná naša, kde je úžasná nová mladá generácia, super kolektív, lektorský a ja to normálne cítim a vidím tak, že keby náhodou sa mi aj niečo stalo, že nejaké zranenie alebo čo, tak ja si tie výstupka pokojne odmoderujem a nejaké akože niečo lightové tam dám a že mám pocit, že tá SDAčka má taký brand, že tí ľudia nás volajú už kvôli tomu, že to ako keby niečo znamená, že to niečo dokázalo tá značka, že vychovala kopec tanečníkov, že robíme charitatívne projekty, že sa zaoberáme mládežou a aj to, že keď človek vytrvá, tak sa niečo možno môže trochu podariť. Tak, a ty si teraz pekne povedal teda o tvojej tanečnej, ale zaujíma ma aj to, že ako vnímaš celkovo Street Dance na Slovensku, v akom je teraz stave, akom je štádiu, ako to podľa teba je? Vieš čo, je to v dobrom štádiu podľa mňa, lebo je tu nárast, akože enormný. Ku podivu je to stále tak, že keď sú aj nejaké tanečné bitky alebo niečo, tak mám pocit, že sa tam stretáva taká, že plus minus rovnaká množina ľudí, ale tá sa nabaluje postupne a tých mladých do toho ťaháme a ich to baví a chápu ten ozajstný princíp tanca freestyleového a hip-hopu, že je to vlastne o tej slobode. To je jedna vec, takže ten progres je tam a to chválim a veľmi ma to teší, že to nejakým spôsobom napreduje. Aj ma to inšpiruje a je tu ale jedna vec, ktorú by som chcel povedať, ale neviem, že či akože môžem ho povedať, ale povedz. Je to taká vec, že s ktorou, ne že ja mám spor vnútorný, ale možno, že mám trošku, a to je taká vec, že kedysi ten hip-hop bol ako keby, o hip-hope, keď sa bavíme, bol postavený na tom, že tie základy plynuli z hudby, ktorá sa hrala a tie kroky, ktoré sa v tom robili, boli odôvodnené nejakým sociálnym stavom alebo tancovaním, ktorý proste to vymyslel, kreoval a to vzniklo. A mám pocit, že teraz ako keby trošinku sa nám to odklonilo od tohoto a ľudia idú si ako keby, že čo neviem, či je to zle alebo dobre, je to tak a akože nechcem to nejak analyzovať, ale je to o tom, že tí ľudia keby viacej si idú také, že konceptuálne tancovanie, to tanečníci vedia, čo tým myslím, ale ja mám z toho trošku potom taký pocit, že ten tanec je ako keby, že potlačuje tú hudbu. Neviem prečo, že niekedy sa na to pozriem a je to pekné, keď tanečník má vytancovaný svoj štýl a svoj žáner, ale mám pocit, že niekedy je to na úkor ako keby toho, čo by ho malo viesť a to je tá hudba. Ale myslím si, že je len také vývojové štádium, lebo máme tu akože tanečníkov, ktorí toto pretavili do takého štádia, že
vedia tú hudbu veľmi pozorne počúvať a tie princípy a základy hip-hopového tancovania tam cítiť a pred tými akože klobúk dole. To bolo krásne edukatívne okienko Laciho Strajka. Som sa opustil, odpustite. Je to super, to je super. A posledná otázka v takomto našom debatnom prvom bloku je, že aký najškarečší kúsok oblečenia si mal? Lebo Jesus. Ja si pamätám, že ja som tak pred 10 rokmi minial polku výplaty na škaredé oblečenie, extra veľké teplákové súpravy, biele, všelijaké. Kámo, podľa mňa najškarečšie, čo som mal v živote, tak boli džíny, ktoré mi doniesla mama z Maďarska ešte za socíku. Boli, lebo vtedy sa nevyberalo, bralo sa to, čo je. A zrovna teda bolo niečo také, čo bolo akože také tie plesnivé džíny. Vieš ten vzor taký plesnivý. Že plesnivé bola síry? Áno, to. A mrkváky. Oh yes. A na boku mali také čudné prácky tam pri páse a to štepovanie džínové frajerské, ktoré je, že na stranách, tak je to tá dvojihlovka, tak to nebolo na stranách, ale bolo to stredom stehien až dole. A vzadu takisto. To znamená, máš fotku tak, nejakú? Nemám, ale to možno, kamo, ale toto bol akože skvost. Tak, možno, že nejaká nová modná kolekcia bude, ale my teda teraz skočíme trošku opäť na hudbu po našich rečičkách. Mám tu stále vedľa seba môjho kamaráta a dnešného hostia, Laci Strajk. Čau. Čaute. Stále si tu. V prvom bloku sme prebrali tak trošku tanec a tvoje klby. V tomto druhom by som trošku chcel naďabiť zase na hudbu, pretože hudba je okrem toho, že je teda veľká súčasť toho tanca, je u teba aj veľkou súčasťou práve kvôli tomu, že si začal hrávať ako DJ, dokonca si nám dnes priniesol aj DJ setík. A kedy vznikla táto chuť hrávať alebo byť DJom? No, ono to bolo tak, že raz som potreboval nejaké veci namixovať do tanečnej a nikto nemal čas. S tých kamočov, čo som potreboval, tak som sa tým začal nejakým spôsobom zaoberať. Aby zase niekde nenapísali, že končím s tancom, že som DJ alebo fotograf alebo všetko, tak tieto ako keby veci sa dejú tak za jazdy popri tom tanci. A ani to nikde neoznámujem, dokonca si ani nepíšem nejak, myslím si, že to ani v KC-čku mi nepíšu, že DJ Laci Strajk, lebo DJ inak hráva. Ja som také, že mám nejaké selekcie, nejak rytmicky, akože skladám hudby, ma to baví. To, čo je pre mňa dôležité, tak je to, že či sa tí ľudia bavia. Napriek tomu na želanie nehrávam. Nikdy. Ale je to tak, no nikdy, lebo akože v tanci som nejaké kompromisy porobil občas, ale tu nechcem, vieš. Dobre, dobre. A hrávam to, čo sa mi páči, čo mám rád, ale je mi to jasné, že keď hrám napríklad v KC-čku, kde je akože v tej veľkej sále a neviem, koľko ľudí tam býva, tak ich nebudem stade vyháňať, ale chcem ich tam zabaviť, tak hrám veľa aj taký, že klasický hip-hop, hrám aj súčasné veci, hrám aj bass, hrám aj house, aj hoci čo ma napadne, ale miešam to tak s citom, že aspoň teda si myslím, že to je s citom, že neskáčem zo žánru do žánru úplne, že behom jedného tracku, ale skôr sú také akéby etapy a toto sa mi páči. A inak samozrejme, že zahrám tam, inak zahrám v bare, keď hrám, alebo to všetko si iné, ovplyvňuje to samozrejme aj čas, okolkej DJ hrá tieto veci, ale Janko mi volal už v poslednej dobe aj zo dvakrát, mi aj na Facebooku písal, že či ho nedovedem pozrieť a tak, že niečo, že oni majú tú školu nejakú DJ-sku. Áno, to som zachytil. Ja som tak aj akože zarozmýšľal, že možno by som si išiel pre nejaké rady, nech ako keby to trošku učešem, tak však to sa akože zíde, lebo tieto informácie, čo sa naučíš, to je tvoje vlastne, vieš. Jasné, ja len pre istotu upresním, že teda Janko Král nie je poštár Janko, keby si náhodou niekto myslel. Ja inak mám na teba jednu pikošku pripravenú, pretože ja si pamätám ešte, keď kedysi dávnejšie sme tancovali spolu, že my sme akože tak tanečníci majú všeobecne radi hudbu. Áno. A my sme sa tak, ja neviem, koľko to bolo rokov dozadu, rozprávali o tom, že sme chceli, neviem, či si to pamätáš, že založiť alebo urobiť nejaké, že online rádio alebo niečo, ale to bolo podľa mňa 10 ročie. No a potom
Ty si robil kšeft pre jedno nemenované komerčné rádio a oni práve vytvárali projekt internetového rádia, kam si ma ty dohodil. Áno. A tam vznikla moja moderátorská kariéra, takže okrem toho, že to som vlastne ani nepovedal, že vďaka tebe tancujem a že ty si vlastne bol jeden zo základných pilierov mojej tanečnej kariéry, tak okrem toho si aj jeden zo základných pilierov mojej moderátorskej kariéry. To, vidíš toto, ako pamätám si na ten moment, ale... Lebo ja som dovtedy v živote nechcel moderovať, ale ty si, že tam štartujú nejaké internetové rádio, tak si ma tam doporučili, ja som tam išiel kvôli tomu, že som chcel hrať hudbu, nakoniec som musel aj niečo rozprávať a z toho všetkého vzýšlo vlastne to, že teraz mám moderovanie akoby tak nejak tiež ako taký svoj. Vidíš to? No, to takže touto cestou pred celým svetom a pred celým publikom, ktoré nás počúva, ti ďakujem. Ale vráťme sa späť k vážnym témam. Rado sa stalo, keď ťa to baví. No jasné, že však vidíš, že to robím až dodnes. A super. Ty si kedy si riešil, ja si to pamätám, že si to niekde na sociálnych sieťach, že si zisťoval, že DJing, že či kontroler, alebo gramce, alebo respektíve, či to nie je ako keby niečo, ja neviem, jak to nazvať, dehonestujúce, alebo či to nie je niečo nekompletné, keď máš kontroler. Teraz to už neriešiš? Vôbec to neriešim. Lebo som si to ja sám v hlave vyriešil úplne sedláckým rozumom a to tak, že mne príde DJing ako jedna náročná disciplína, keď niekto má vinily, ja to obdivujem, fandím tým chalanom, oni vedia, že akože ich obdivujem a že sa mi to veľmi páči a ja som zvolil ako keby pre seba tú verziu, ktorá je pre mňa praktickejšia, to znamená, že nejaký kontroler si nosím a ten mi vyhovuje, lebo mám ho ako keby zmaknutý a viem, že čo môžem od neho čakať. A v tých kluboch niekedy je to tak, že ten setup ako keby nie je, nechcem povedať, že 100%, ale mení sa trošku. Uh-huh. A tým, že nehrávam alebo nemám toľko odohraté, alebo že netrenujem 5 hodín hranie denne, aby som bol vyskylovaný ako DJ, tak pre mňa tá verzia s tým kontrolom je taká, že je kľudnejšia. Viem, čo od toho môžem čakať. To, že neskrečujem v tých setoch, to je akože také, som s tým zmierený. Myslím si, že ľuďom to úplne nevadí a oni si idú to, že Láci nám hrá a čo nám pustí a púšťam tam takú selekciu, akú mám rád. Takže zvolil som to z takých praktických dôvodov, že ja hrávam z kontroleru a potom, keď som sa tam porozhliadal vlastne medzi tými DJmi, tak som zistil, že nie som sám. Tak. Ale ja s týmto úplne napríklad súhlasím, ja len zase na margo toho by som povedal historku zo včerajšej akcie v New Spirit Bare, kde sme hrali a kde ja vlastne tiež nie som úplne, že DJ, ale tiež mám rád hudbu a tiež ju chcem takto keby nejakým spôsobom prezentovať a snažím sa na tých gramcoch, dokonca som niekoľko rokov ich mal doma a padal mi na nich iba prach a vtedy som si povedal, že asi ma to teda neláka byť DJ v tom zmysle, že gramce na mixák, ale že skôr len presne taký selektor, ktorý má rád tú hudbu, hrabe sa v nej, pustí to tým ľuďom a čaká, čo to v nich vyvolá, takže úplne akceptujem to, čo hovoríš a ja som sa raz rozprával s Ideom, s českým reperom Ideom, ktorý mi povedal, že on bol z toho úplne mimo, že tanečníci majú brutálny vkus na hudbu. Myslíš, že je to pravda? Myslím si, že je to pravda. Fakt. Prečo je to tak? Lebo ja som akože nejaké mal svoje teórie, ale čo si ty myslíš, že prečo ten tanečník má taký dobrý vkus? Vieš čo, ja si myslím, že ten tanečník, keď tancuje dostatočne dlho, tak on sa učí tú hudbu vnímať inak ako rytmicky a pracuje s ňou aj po tej emotívnej stránke. Keď sa bavíme o nejakom akože takom, že tanečníkovi, čo už je taký, že vyzretejší. A títo ľudia vedia tie odhadnúť akoby tie skladby, že ktoré za sebou následujú a veľmi cítia, že či ten set akože nepadá na hubu alebo či to není príliš veľké prekvapenie pre ľudí, že sa môže stať, že sa ti zvrtnú a idú na bar alebo niečo podobné. Takže ja myslím, že toto je ten dôvod, že to zžitie s tou hudbou je tam malilinko ako keby výraznejšie. Neviem, či toto je tá teória, z ktorou sa ty stotožňuješ, alebo ne. Ale áno, v podstate. Ale keď si zoberiem napríklad, že aký set zahral naposledy Pigo, tak to akože si to v hlave idem doteraz. Že kde myslíš teraz? Ela, pomôž mi, ak sa volá ten bar. V Bohemian bare. Áno. Tam to bolo obrovské. Ale zase poviem ti napríklad, že naposledy, keď som bol na party, asi
3 týždne dozadu v KCčku, kde sa postavil k dverám a ja väčšinou už len tak obsmrdám, že tam dám drinčík v ruke a počúvam a húbkam sa. A zrazu ten bránči kováč, ten vecko, ti vyťahol také bomby, že ja som nemohol stať. Ja som proste začal valiť, on išiel funk, on išiel všetko možné, old school, dobre, strašne dobre mu to ladilo, strašne to bolo nabombované, takže tie roky nezapreš a úplne ma vyhecoval, úplne som sa tam dopotil celý. Áno, preto je vecko asi funkčný veterán. Je funkčný druhý na parkete, no. Ja som ešte chcel vlastne na tú teóriu k tomu, že prečo tanečníci majú dobrý vkus povedať len, čo povedal Radimu vlastne český muzikant raz, že tanečník počúva hudbu celým telom, nie len ušami. Môže a byť. To je také krásne, wow. To je básnicky povedané. No, tak Radimu. Takže možno, že aj takto to bude. A baví ťa aj napríklad slovenská hudba, konkrétne slovenský hip-hop, alebo počúvaš slovenský hip-hop, slovenský rap? Vieš, čo baví? Ja hip-hop vnímam akoby komplexne ako kultúru. Nemám to nastavené, nikdy som to nemal nastavené, takže idem na hip-hop ako keby, že na krúžok, na tanečnú, na krúžok. Hip-hop krúžok, to som chodil na základnej. Na taký. Ale vieš, že mám to tak, že mne sa páčila tá komunita, ako funguje, mne sa páčilo to, že tam proste sú rapery, že sú tam graffiti, že sú tam DJ, že je to také akože veľmi kreatívne, že tí ľudia sa stretávajú, nejakým spôsobom fungujú a cez to všetko, že je to kreatívne, je to veľmi voľné a slobodné a toto mi veľmi akože imponovalo, je to super a preto to mám rád ten hip-hop, preto to tak je vlastne celé, no. Tak? Tak, určite tak, nejak inak. A ty si Rytmus, viem, že niekedy breakoval, ty si niekedy stretol niekde na nejakom ako keby tanečnom evente? Lebo vieš viem, čo, že Rytmusa som stretol, Freddy mal takú reláciu na STVčke veľmi dávno a Rytmus tam vtedy tancoval s Čečom a s Kakaom, s Xboysákmi a viem, že tam skočil salto v telke. A to niekde tuším aj je podľa mňa toto video. Mám pocit, že som ho tiež videl, takže to musí byť niekde zaznamenané. Báťo dal salto, mal, akože no ja si pamätám, že mal nejaké modré džíny a zelenú vestu a úplne si to tak pamätám, lebo vtedy tých akože videí bolo veľmi málo a keď sa toto nahralo, tak si to videl asi tak 1000 krát, aby si sa inšpiroval. A Rytmus, áno, má otancované a aj odrepované. Tak, a prečo sa ja motám okolo tohoto slovenského repu, pretože u nás bežia rádio hlavy a čo skoro bude aj vyhlásenie a ty tiež tak trošku si v tom zamotaný. Hej. A máme vlastne v hip-hopovej kategórii 5 albumov, kde je Strapo, je tam Supa, je tam Matis, President, Lowrider a DMS. Mm-hmm. A mňa by len zaujímalo, tak v rýchlosti nemusíš vôbec prezrádzať, že ktorý z nich je tvoj favorit, alebo ktorý je podľa teba top, ale len tak, že k týmto albumom, že tie ťa bavili? Alebo bavia ťa tieto albumy? Bavia. Ono je to tak, že ale ťažko strašne sa vyberá, lebo to už je to veľmi subjektívne potom, keď je to v tej úrovni, že máš takýchto prvoligových hráčov v podstate. A je to naozaj o tom, že akože akým kľúčom to môžeš vybrať. No vybereš to, akože keď nad tým začneš príliš špekulovať, tak je to proste také, že toto je také a hento není technické a neviem aké technické, no tak tam sú všetci technickí proste, tak akože čo s tým spravíš, tak možno, že ťa osloví viacej beat alebo obsahová stránka alebo niečo takéto a to je pre mňa vždy veľká záhada, že ako toto celé dopadne a že kto to vyhrá. Či musím povedať z tých piatich, že koho vieš som čo? To? Vieš čo, povedz, ja vlastne chcem vedieť, že kto je tvoj favorit v tej petici. Vieš čo, mne sa veľmi páči, akože páči Strapo, sa mi veľmi páči. Páči sa mi veľmi Matis, z toho som odpadol na koncerte, keď som počul Separ a chladu, že ak dali v tej Andarene ten koncert, tak to úplne, že psycho, úlet perfektné a so Supom čo, však s tým mám toľko odžité, ty kokos, však to je vybavené. Akože ťažko povedať, vieš, Braško, to je... Jasné, ja ťa ani nechcem trápiť, vlastne počkajme si do toho 15. Čo, bolo to ako tajné hlasovanie, tak ostane tajné. Dobre. A my tu ešte stále, okrem dobrej hudby, máme aj dnešného hostia, ktorým je Laci Strike. Čauko.
Laci inak tu spravil taký photoshooting počas týchto skladieb, tak uvidíme, čo z toho vzíde. Keď tak sa potom podelíme. Inak možno, že ti môžem spraviť reklamu na Instagrame Papa Laci. Však to je... K poteši. Hej, ja mám foťaky, nosím to všade zo sebou a nejak som sa na to namotal proste posledné roky, tak si to tak riešim proste. No a čo ťa ešte baví napríklad vo voľnom čase? Ja viem, že, alebo teda, keď sledujem sociálne siete, že sem tam varíjavaš niečo, alebo aj, že trošku máš graffiti blízko. Baví ma... Ináč najviac ma baví asi oddychovať. A ako často to robíš? Dosť málo. Ale baví ma fotenie, tanec, hudba. Baví ma... Vlastne ja som zistil, že ja mám celkom ako keby že šťastný život som zistil. Ako svoje som si, nechcem nejak bilansovať teraz, ale čo, ale akože bolo to aj tak, že som si vyžral obdobíčka, jasnačka, ale nejak som sa naučil aj to, že tú školu, keď vedieš a tak, a tým, že som taký akože verejne známejší, tak sa naučíš kopec vecí, že ako aj s ľuďmi komunikovať a tak. Je tam pravda, že je tam deficit toho, že toho voľna a toho súkromia, to je asi to, čo mi najviac chýba, ale akože mne je celkovo dobre, lebo ja som nebol v kancelárii mojej asi rok a pol. No, platíš nájom? No je tam stánka, tak ja, dobre. Ja, platím nájom, pavúčiny v rohu. Nie, ale to mi príde také, že toto som vždycky chcel dosiahnuť ako keby v rámci toho môjho podnikania kvázi, lebo tá SDAčka to je aj po podnikaní, nielen o tom tancovaní, že budem tak slobodný, že keď si poviem, že idem zaviesť decko do školy, alebo zo školy ho idem zobrať, alebo niečo, tak si viem spraviť voľno na to. Mm-hmm. Alebo, že keď ten tým je tak nastavený, že viem, že OK, tak tento týždeň v tej tanečnej proste nemusím byť, lebo im nastavím tým študentom tak program, aby sa učili niečo od ostatných. Tak je to super. Lebo si vlastne kočirujem ten čas po svojom. No dobre, takže teda okrem toho, že si tanečník a podnikateľ, tak ešte naďabme len na tie tvoje aktivity, že ty fotíš, teda čo ešte robíš? Čo ťa tak baví vo voľnom čase? Vieš čo, koketujem dosť s tým, že si nezačnem robiť beaty. Fakt? Ale akože matematicky mi to nevychádza. Že kedy nemáš by som to, kde už. Že kedy by som to robil, neviem, lebo to je tiež akože jedna disciplína, ktorá je veľmi zaujímavá. A mám aj také predstavy, že asi ako by som to chcel a či ako by som to smeroval, že nebolo by to úplne také, ak na začiatku, že pokus omyl, ale vedel by som, že asi aká tvorba by to bola. Mm-hmm. Ale času je málo a keď nechceš byť úplný egoista tupelo, tak musíš sa, alebo chceš sa povenovať aj deťom, aj rodine, aj proste treba to balansovať. Takže tak. No ty si, lebo ty si totálne, akože pre mňa, že si fakt, že totálne húževnatý človek a že stále niečo robíš, vymýšľaš a práve to, jak vravíš, že máš ambície, že stále robiť niečo nové, ako napríklad, že by si chcel začať s beatmi, takže mňa len zaujíma, že aké máš teda ambície do nejakej blízkej doby, že budeš, ja neviem, budeš vytvárať nejaké eventy, nejaké showky, nové deti? Ono je to tak, že ako keby do tých eventov sa mi moc nechce, ani do toho organizovania tých battlov tanečných, toto mám už ako keby odrobené a viem, že to nie je žiadna sranda a komunikácia na takejto širšej úrovni je veľmi vyčerpávajúca pre mňa a tak si to rád akože obhospodarím ten môj tanec spôsobom, že tá SDAčka proste, že robím s tými ľuďmi, ktorých mám okolo seba, že keď chcem mať kontakt s tým undergroundom tanečným, tak proste vyrazím medzi vás a je mi tam dobre. A toto je to, že toto, mňa to takto vyhovuje. Tých akcií som urobil kvantum, akože to bolo 10 rokov, čo som organizoval akcie a nemám úplne ako keby ambíciu v tomto pokračovať, lebo je to fakt, že strašne veľa energie to obnáša. To, čo som ochotný venovať energiu do akých vecí, tak sú veci, ktoré sa týkajú možno, že priamejšie tej SDAčky. A to sú naše letné tábory, alebo keď robíme nejaké turné, že máme nový program, tak poslovujeme nejakých partnerov a s týmto vyrazíme. A to akože na tomto ma baví ako keby to, že mám dosah priamo na to, ako to dopadne. Keď robíš s cudzími ľuďmi, tak je to niekedy trošku s otáznikom a
potom ten človek nie vlastnou vinou veľakrát je aj akože brány do úst, že akú porotu ste tam mali a neviem čo a neviem čo a toto akože vždy, keď som sa aj najlepšie to chcel spraviť nejaký event, tak bolo hocičo, že studená bageta bola, alebo vždy sa našiel proste nejaký čávo, čo bol budrejší. Škaredý moderátor. Ej, ale vieš, no tak to je tak sme nastavení. Tak teraz som v takomto ako keby štádiu, ideme robiť ako keby s SDAčkou novú show, lebo tým, že nás bookujú kvázi ako keby, my máme takže hodinové programy aj do klubov na eventy a tak, tak to je také, že chceme to robiť tento rok možno aj s rapom, ne možno, že určite aj s rapom, že budeme bilansovať tých 30 rokov, predstavať v nejakom takom rapovo-tanečnom bloku so školou tanca pre mladých a tak ďalej, takže nejak takto to asi bude tento rok v takomto znamení. A ty budeš rapovať? Vieš čo, úplne asi nie. Možno, že bude repovať Ela alebo externí nejakí ľudia naši. Možno, že tam zarepujem nejakých 8 riadkov len tak v rámci ako srandy. Počkaj, vážne? Nemám nič nachystané, nebudem ja repovať. Ja, že teraz ale... live rap, už som to išiel ale... z teba ťahať. Nie, je to akože rap, veľa ľudí si povie, že čo rap, že tam sa len tak rozpráva ako keby do tej pesničky, že však to je ľahké. Pozor, to je akože extrémne ťažké. To, ako povieš tie slova, to, ako ich naskladaš za sebou, to, ako máš dikciu a všetko toto, nie je sranda, je to akože veľký rešpekt pred chalami, do tohto ja sa nepúšťam, ale v rámci tej show si viem predstaviť, že to 8 riadkov, že dám nejakých, alebo čo. Ale, takže mi takto nejak. A ešte vlastne taká vec, ktorú nemám úplne vyriešenú, že tých 30 rokov tanca si pýta, ako keby chcel by som strašne spraviť k tomu dokument. Že taký, že aj historicky sa povŕtať, lebo máme kopec materiálov, ak sme aj s Fugees tancovali a všelijaké také exkluzivitky, ktoré sú proste nezverejnené ešte nikde na YouTube-och, to nie je a tak, tak aj z tých starých akcií zo súčasnosti, ako teraz robím a tak ďalej. Ak som proste v tom tanci napredoval a sa posúval a nejakým spôsobom, ak ma to obohatilo a zmenilo mi to život, tak bolo by to super, keby sa to nejakým spôsobom zaznamenalo. Možno, že by to nemuselo byť taký úplne prvoplánový dokument, že ideme vypredávať kína, ale skôr by som chcel, aby to malo takú výpovednú hodnotu a že keď si to pustia moje deti, keď ja budem starý a oni budú dospeláci, tak sa pozrú na to a povedia, že táto akože super. Vieš? A máš ešte v pláne aj nejakým iným spôsobom možno oslavovať to 30. výročie? Chcel by som, no žurku spravíme, jasnačka, už sa hľadá termín, ale všetky, ktoré nám dali, už máme zabukované, takže asi to bude na jeseň a možno, že to budeme, možno to práve, že približí k tomu termínu. Dobre sa pýtaš, lebo zajtra musím kvôli tomu zatelefonovať, ale bude to také, že čo, a ešte máme nápad, že možno, že spravíme k tomu aj nejaký ako keby klip so slovenskými rapermi, čo sú naši kamaráti a že tak, akože chceme, my stále koketujeme ako keby s tou rapovou scénou. Je mi to blízke, chalanom sme robili kopec klipov aj s tým oldschoolovým, aj súčasným chalanom fandím veľmi. Ja mám ten rád, akože ten hip-hop komplexne. Teší ma hlavne to, že keď je víkend a môžem niekam ísť vyluftovať hlavu, tak si môžem už vyberať, že nečakám na to, že o 10 víkendov bude nejaká akcia a tam musím ísť a keď mám sopel, tak sa tam nedostanem, lebo som chorý doma, takže super je to, že tá scéna sa tak vyvinula a je tak bohatá, že má človek na výber. Takže toto je potešujúce a také tie, akože občas sa nájdu modrlanti, že napíšu, že už máš veľa rokov, už si daj tú šiltovku do hlavy, tak akože sorry. Ešte ty si sami. Podľa mňa nikdy nedáš do hlavy. Ja už som minule som Anči to, akože neviem, čo vyšlo v hlave, ale som jej dal taký černý oný point, že počúaj, že ja keď zomriem, že pochovajte ma s čiernou šiltovkou Carhartt a že daj mi ju hlboko do očí. Dobre. Ale ešte sa nechystám, samozrejme. Poprosím ťa. Dobre, tak nečakal som, že aj toto tu dnes vytiahneme, ale dobre, je to celé plné prekvapení a zakončíme to jednou veľmi dôležitou zásadnou otázkou, že čo pre teba znamená slovo hip-hop? Kámo, to je môj život, fakt. To je môj život. To je niečo, čo ma nabíja energiou, je to niečo kreatívne, čo ma inšpiruje, posúva ma to ďalej. Je to niečo, čo nemení len môj život, ale aj život iných mladých ľudí a dáva im to šancu.
aby niečo znamenali v tomto blbom systéme, kde sa pravdy nedovolá nikto. Amen.